Utieranie prachu nebolo nikdy jednoduchšie. Ja najradšej používam túto rukavičku, je jemnúčka a pozbiera všetok prach a zadrží ten prach v sebe. Alebo môžem použiť aj takúto utierku, ktorá je z jednej strany taká, jak je tá rukavica, také dlhšie vlasy, z druhej strany krátke vlasy. Môžem ju použiť aj na vlhké, aj na suché utieranie prachu a nečistosť z nábytku. Je vhodná úplne na všetok druh povrchové úpravy dreva aj iných materiálov, z čoho je nábytok. Takto jednoducho poutieram prach. Môžem aj na televízori, pretože naozaj je to jemnúčké. A ako vidíte, prach sa zachytí na rukavici. A mám takto rýchlo a jednoducho poupratované